Takže v New Yorku už vraj čoskoro verejná doprava bude zadarmo, teda hlavne autobusy. Má to byť kvôli tomu, že sa tam za starostu dostal Zoran Mamdavi, nejaký Zoltán, ktorý je vraj ultralavicový socialista. Často ho označujú ako aj komunistu. Je to niečo podobné ako na Slovensku Robert Fico. Autobusy zadarmo sa rovná niečo podobné ako vlaky zadarmo. Zoran vraj bude robiť taktiež sociálne byty a chce dávať zľavy na škôlky deťom, takže vlastne rodičia s deťmi. Veľa týchto vecí vraj bude financovať z toho, že milionárom dá zvýšiť dane. Samozrejme, milionári nebudú financovať takéto socialistické experimenty v New Yorku a už vieme, čo sa stane, lebo vidíme to, čo sa stalo aj na Slovensku, je, že malí podnikatelia a živnostníci vlastne štát ich začne zdierať a oni budú vlastne platiť za tieto socialistické služby. Lebo milionári, tí už dávno majú svoje peniaze uliaté v iných štátoch, v Európe napríklad je to v Monaku a tu v Amerike milionári majú svoje permanent residence v štátoch ako je napríklad Florida, kde je nulová daň. Takže kto to zaplatí? Budú to malí podnikatelia a budú to živnostníci, rovnako ako na Slovensku. Takže zadarmo autobusy v New Yorku asi budú. Uvidíme, či to zastupiteľstvo samozrejme dovolí, lebo Mandáby je iba starosta, teda stane sa iba starostom a záleží na zastupiteľstve, teda v New Yorku, ako všade, musia to vlastne odsúhlasiť, že či na to bude financovanie dostatočné. Takže tak.